Pachamama, Pachamama, Runa Kuna, Mama Kia. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. Viete, kde je Peru? Áno, viem. A kde? Je to v Južnej Amerike. V Južnej Amerike. V Južnej Amerike? Áno, v Južnej Amerike. V Južnej Amerike. Myslíte si, že človek, ktorý pochádza z Peru a príde na Slovensku, sa tu dokáže udomácniť? Tak ja si myslím, že človek z akéhokoľvek kúta sveta sa dokáže udomácniť v tom druhom, pokiaľ má také dobré ľudské vlastnosti. Myslím si, že áno, že by ste nemal mať nejaký problém. Myslím si, že by sa bol schopný udomácniť. Je to vlastne o každom, ako veľmi chce a čo všetko do toho dá. No tak pre nich to musí byť určite kultúrny šok zo začiatku, ale človek to zvládnuť môže. No tak v dnešnej dobe myslím, že keď v podstate ten cestovný ruch je taký rozšírený, tak si myslím, že áno. A poznáte niekoho konkrétne z Peru? Ja nepoznám nikoho z Peru. Nie, nepoznám nikoho odtiaľ. Bohužiaľ z Peru nikoho nepoznám. Nie, osobne som ešte nikoho nestretol. Ani neviem, či by prežili v týchto podmienkach. Volám sa Carlos Díaz a pochádzam z Peru. Som sa dostal ako študent. Získal som štipendium na štúdiu v Československu. Vtedy ten úrad u nás ponúkol vlastne tie štipendia. Ja som sa prihlásil a vlastne po nejakých tých testoch a skúškach tak ma vybrali a tak som sem prišiel. Ja som bol vtedy v Sensi a mal som tú výhodu, že tá učiteľka, ktorá nás učila po slovensky, ona vedela po španielsky. Čiže samozrejme my sme nepochopili nič a ona hneď ako naznačovala, že čo to znamená. A samozrejme po španielsky a ja som už potom pochopil. Lenže časom potom prišlo to, že sme sa museli učiť gramatiku, tie skloňovanie, čo ešte mi robí problémy, aj časovanie a tak ďalej. Bolo to dosť ťažko, no a si pamätám, že po tom prvom ročníku, čo som bol na tej škole, moc sa mi nechcelo hovoriť po slovensky, lebo som sa bál, či správne hovorím, alebo nie. Ale zrejme časom tým, že som dokázal komunikovať so Slovákmi, tak prišiel som na to, že vlastne plynule hovorím. Teda ten dennodenný kontakt so Slovákmi mi pomohlo, aby som sa zdokonalil. Som mal takú nepríjemnú príhodu. Jeden skinhead ma napadol slovne a chcel aj na mňa pustiť psa. Chvála Bohu, sa nestalo nič, ale on akože stále nadával, že prečo som tu a tak ďalej a mal také rasistické nadávky. Reagoval som tým, že som volal na políciu, policajti prišli a samozrejme ten dotyčný ušiel, no, nebol tam. Ale vedeli, o kom sa jedná a že policajti budú robiť poriadky potom. A stretávam sa s tým, že vlastne väčšinou Slováci si myslia, že patrím do rómskej, kde som rómskej národnosti a vlastne potom, keď počúvajú, ako rozprávam, hneď si stia, že vlastne Róm som není. A veľakrát pomôže to, že idem na nejaký úrad
a pýtajú do mňa preukaz, alebo idem do nejakej firmy a tam vlastne zistia, že žiadny Rómov není a vlastne už vedia, že som zahraničný a sú prekvapení, no, že treba, ako rozprávam po slovensky, alebo že nie som to, čo oni si mysleli pôvodne. Ja momentálne som živnostník a pracujem s náhradnými dielmi. Dodávam náhradné diely na traktory do rôznych krajín, väčšinou do Španielska. V roku 1994 som sa prihlásil, som poslal žiadosť o prijatie do zamestnania do CTS. Odtiaľ ma volali sem do Martina a jeden pán, vedúci servisu, ma doporučil do jednej novo otvorenej firmy a tam vlastne som sa učil všetko okolo obchodovania s traktormi, čo sa mi veľmi páčilo. A potom následne, vlastne, keď tá výroba skončila tu, vlastne som sa rozhodol využiť svoje kontakty, ktoré som nadobudol počas pôsobenia v tej firme, ako každý to robí tu v Martine. A od roku 2001 vlastne som založil živnosť a odvtedy sa venujem predaju náhradných dielov ku tým traktorom, ktoré voľakedy som vyvážal do zahraničia. Manželka je od Michaloviec, ale ona chodila na vysokú školu v Nitre, tak ako ja, ale iný odbor. No tam sme sa spoznali a tam sme sa aj zobrali. Sme sa sem presťahovali a potom sa nám podarilo kúpiť nejaký družstevný byt v Turanoch. Takže tam sme sa etablovali v Turanoch. Narodil sa nám syn, potom v roku 1997 sa nám narodila dcera. A keď ten byt v Turanoch bol malý, tak sme sa presťahovali do Martina. Potom v roku 2005 sa nám narodila druhá dcera. V mojej rodine som sa snažil, aby deti rozprávali po španielsky. Tým, že som s nimi len komunikoval po španielsky. Niečo z toho chytili, ale nie všetko, samozrejme. Ale vedia ma pochopiť. No, deti sa ma pýtajú, ako to vyzerá. Samozrejme, ja im vysvetľujem, že život tam je veľmi ťažký. Ale nevedia si to predstaviť. No. Keby sme tam išli a videli, ako to je, tak by pochopili lepšie. Mne sa zdá, že oni beria to na vedomie, ale pre nich ako keby moc to neznamenalo, viete, lebo nezažili to. Manželka sa stará o rodinu. V podstate tým, že sme vydržali viac ako 20 rokov, tak si myslím, že ten vzťah funguje. Aj keď sú sem tam nejaké nedorozumenie, všetko sa dá prekonať. A so sestrami z Peru je to teraz veľmi živé, sú rôzne aplikácie, viete, a keď je doba internetu, tak tie kontakty sú veľmi časté. Predtým samozrejme boli veľmi odmedzené, sme si písali listy a tak ďalej, ale teraz je to oveľa lepšie. Tak si hovoríme svoje príbehy, ako ja pracujem, ako sa jej tam býva, ako ja tu bývam.
komentujeme rôzne veci, ktoré sa stávajú v našej rodine v Peru. Je to niekedy veľmi živé. Tým, že tá doba pokročila, tak ono je to, by som povedal, oveľa lepšie sa nám komunikuje. V minulosti sme boli odkazaní na poštu, hej? Kde sme si písali listy a tak. Mne sa to páči komunikovať s mojou sestrou. A ten život tu si myslím, že je oveľa lepší. Ja si myslím, že v Peru, jak som sa vrátil teraz po 20 rokoch, si myslím, že by som nemohol nájsť v Peru také uplatnenie, ako som našiel tu. Dokážem sa bezpečiť do rodiny, to je to hlavné. He? No a si myslím, že v Peru by to bolo oveľa ťažšie. Oveľa ťažšie. Ale teraz, keď porovnávate, keď žijete tu a vidíte, že tu je nechcem povedať extrémne poriadok, ale extrémne ticho, hej, a tam je hluk a že tu výnimočné sa klakson používa a tam klaksony počúvate jedna raz. A tie nadávky medzi tými vodičmi, že kto má prednosť. No väčšinou nikto nemá prednosť. Keď ja som tam žil, naša rodina nielen znamenala naša rodina moje sestry, znamenala aj mojich bratáncov, moje sesternice, moje ujovia, ako sa schádzali, furt boli nejaké oslavy. Na toto veľmi dobre spomínam, ale teraz, ako si tá rodina sa moc neschádza, hej? Nie sú také oslavy tak často. Ako keby sa vytratil ten duch. Možno je to tým, že každý má svoje starosti a musí robiť svoje veci. Hej? A celá rodina možno sa vám bude zdať prehnané, ale možno 100 ľudí tam bolo a fakt to sa žilo, hej. No, že už také čo sa tam v Peru už sa nekoná, výnimočne, hej. Jeden z dôvodov, prečo som ostal tu na Slovensku, je to, že vlastne príroda tu je veľmi pekná. Všetko je zelené, v zime biele, čo veľmi kontrastuje s tým, ako som žil v Peru, vlastne vo veľkom meste, kde žiadne také veci som nevidel. Sice aj v mojej krajine pôvodnej sú pekné panorámy, lenže ako človek, ktorý žil v meste, nemal som možnosť priamého kontaktu s prírodou, ako mám tu, treba, že som doma a o chvíľku môžem ísť do lesa na prechádzku, čo v Peru vôbec sa nedalo nič také urobiť. Slovensko je veľmi pekná krajina, ale si myslím, že stále budem nosiť v srdci svoju pôvodnú krajinu, ktorá je Peru. Pachamama, Pachamama, Luna Cuna, Mama Kia, Pachamama, Luna Cuna, te llama la tierra. Son 2 días, son